Petrovice u Karviné aktivně spolupracují se slovenským městem Čadca a nyní zavítali místní na Slovensko, kde v místním kulturním domě proběhl nachystaný program. Dnes probíhá poslední aktivita mezinárodního projektu Československého, kde čeští seniori, konkrétně z Petrovic u Karviné, navštívili kulturní dům v Čadci. Zábava byla nachystána nejen pasivní, ale také aktivní, kdy si přítomní mohli naučit pod taktovkou profesionálů folklorní tanec. Tu nás čakalo vystúpenie detského folklorného súboru Kelčovan, ktorý tu už pracuje nádherných 50 rokov. Pracuje v ňom 60 detí a predviedli sa opäť v novej choreografii, za čo som im veľmi vďačná. A taktiež aj naučili našich hostí tanec z Turzovskej doliny, takže sme veľmi radi, že sa aj po tejto stránke zapojili. Po zhlédnutí programu na pódiu byly odstartovány workshopy, na ktorých sa učia drôtovať so známou kysuckou drôtárkou Ľubicou Kulovou. Vyrobia si pekné drôtené výrobky a druhá skupina si robí aranžma na jeseň, na dvere také venčeky a myslím si, že budú potešení s tými svojimi výtvormi, ktoré si budú môcť aj odniesť spolu domov. Líbí sa mi to moc, je to správne, že konečne je nejaká družba mezi nami. Vždycky sme boli jedno Československo, takže to má zůstat. Prostředí je úžasné, lidi super, naučíme se něčeho nového, poznáme nové lidi, je to super. Já jsem si udělala takový podzimní věneček na dveře. Doufám, že se bude líbit i ostatním, nejenom mě. Snažím se o věneček na dveře, jakože odchází léto a doufáme, že začíná pěkný podzim. Vše korunovala návštěva kostela a kysucké galerie, kde je výstava akademického maliara pana Zímku. Projekt se chýlí ke svému konci a všichni svorně hodnotí tato setkání jen pozitivně. Nadviazali nové priateľstva, nové vzťahy, nielen pracovne, ale aj ľudsky. A chcela by som touto cestou aj poďakovať obci Petrovice starostovi, že podporuje tieto záležitosti a taktiež náš pán primátor Milan Gúra je veľmi naklonený týmto aktivitám a týmto projektom, pretože keď je toto zázemie, tak sa dá aj robiť. A taktiež by som chcela poďakovať mojej partnerke z Českej republiky Martinke Jančíkovej, a takisto aj Andrejke Foltínovej, ktoré so mnou spolupracovali na tomto projekte.